son pace de ma gioia. Nech tak svieti Tvoje svetlo pred ľuďmi, aby videli Tvoje skutky a oslavovali nášho Otca, ktorý je na nebesiach, teraz i vždycky, i na veky vekov. Hospodi, Hospodi, prizri z nebese i výš, i posyti vinohradce, i soverší dí, jeho žena sadi desnica Tvoja, Hospodi, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jeho že ukrypil jesi sebi. Hospodi, Hospodi, prizri z nebese i výš, i posyti vinohradce, i soverší jí, jeho žena sadi desnica Tvoja, Hospodi, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jeho že ukrypil jesi sebi. Hospodi, Hospodi, prizri z nebese i výš, i posyti vinohradce, i soverší jí, jeho žena sadi desnica Tvoja, Hospodi, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jeho že ukrypil jesi sebi. Hospodi, Hospodi, prizri z nebese i výš, i posyti vinohradce, i soverší jí, jeho žena sadi desnica Tvoja, Hospodi, budi ruka Tvoja nasená čelový česká, jeho že ukrypil jesi sebi. Sláva Isusu Christu. Svätý otec František slovenským biskupom povedal: Cirkev vo vašej krajine je povolaná napredovať v pastorácii Rómov, v diele rozsiahlej evangelizácie, ktorá sa bude snažiť obsiahnuť všetky tieto osoby,
ktoré žiaľ naďalej žijú v istej spoločenskej izolácii. V tomto duchu sa aj dnešný deň schádzame v našej bazilike Minor v Ľutine, aby aj táto výzva Svätého Otca bola naplňaná v našej grécko-katolíckej cirkvi. Táto tohtoročná púť rómskych rodín do Ľutiny je výnimočná aj preto, pretože prežívame jubilejný rok výročí Prešovskej archieparchie a táto dnešná púť k tomu nepochybne patrí. Preto mi dovolte, aby som v mene hlavy grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, prešovského arcibiskupa a metropolitu Jana Babiaka, čo najsrdečnejšie privítal všetkých hostí, pani Gloriu Gray, všetkých zodpovedných za jednotlivé rómske komunity a Rómov zo Snakova, Malcova, Lenartova, Čírča, Jakubian, Šarišského Jastrabia, Krížovej Vsi, Veľkej Lomnice, Abranoviec, Vechca, Soli, Čičavy, Zamutova, Hlinného, Telgártu, Šumiaca, Jastrabia nad Topľou a ostatných. Všetkých vás, drahí pútnici, i vás, bratia a sestry, pri obrazovkách televízie Lux. Všetci dobre vieme, že Rómovia svoju vieru i liturgické obrady prežívajú živo a radosne. Preto vás všetkých pozývam k radosnému a živému prežívaniu tejto Eucharistie. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá, darca života, príď a prebývaj v nás, očist nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na vysostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Za pokoj z hora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých modlíme sa k Pánovi. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Za túto obec a za toto Mariánske putnické miesto, za všetky mestá, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Amen.
Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých, spomínajúc sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky i na veky vekov. Христе, святий Сніже, просвіщай, освящай всякого чоловіка,
hriadušaho vo mi. Знаменається на нас відліця Твоєго, давонем ходяще узрім світ, неприкосновений, а Ти слави. Направи стопи наша на діло заповідей Твої. Молитвами пречисти, а Ти, Матери Христе, Боже наш, спаси нас. Спас нас, Сину Божий, Боги плоди во своїх святих тесних, амен. Святий, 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 несмертельний, спій.
Kristovi nášmu Bohu. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, Svätý silný, Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoje všetky. Premúdrosť. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Vnímajme. Bratia, každá duša nech sa podá vyšej moci, lebo nie je moci, ktorá by nebola od Boha. A tie, čo sú, ustanovil Boh. To sa teda protiví vrchnosti, protiví sa Božiemu poriadku. A tí, čo sa protivia, sami si privolávajú odsúdenie, lebo vladárov sa nemusí bať ten, kto robí dobre, ale ten, kto robí zle. Chceš sa nebáť moci, rob dobre a dostaneš od nej pochvalu. Veď ona je Božou služobníčkou pre tvoje dobro. Ale ak robíš zle, potom sa boj, lebo nie nadarmo nosí meč. Je Božou služobníčkou, vychovávať, vykonávateľkou hnevu na tom, kto robí zle. Preto sa treba podriadiť a nie len zo strachu pred hnevom, ale aj kvôli svedomiu. Preto platíte aj dane, lebo tí, čo ich vyžadujú, sú Boží služobníci. Dávajte každému, čo ste dlžní, komu daň, tomu daň, komu clo, tomu clo, komu bázeň, tomu bázeň, komu česť, tomu česť. Nebuďte nikomu nič dlžní, okrem toho, aby ste sa navzájom milovali, veď kto miluje blížneho, vyplnil zákon. Lebo nesudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nebudeš túžiť a ktorékoľvek iné prikázanie je zahrnuté v tomto slove. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Láska nerobí zle blížnemu, teda naplnením zákona je láska. Pokoj je s tebou. Pre múdrosť vnímajme. Slobodili zo všetkých tiesní. Halleluja, kráľu
vyslobodí zo všetkých. Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj je všetký. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. V čase pristúpil k Ježišovi jeden zo zákonníkov, ktorý počúval Saducejov, ako sa s ním hádajú. A keď videl, že im dobre odpovedal, spýtal sa ho, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých. Ježiš mu odpovedal, prvé je toto, počuj Izrael, Pán náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej síly. Toto je prvé prikázanie. Druhé sa mu podobá, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania, ako sú tieto, niet. Zákonník mu vravel, dobre učiteľ, správne si povedal, jediný je a okrem neho iného niet. A milovať ho z celého srdca, z celého rozumu, z celej duša, z celej sily a milovať blížneho ako seba samého je viac ako všetky zápalné a ostatné obety. Keď Ježiš videl, že odpovedal rozumne, povedal mu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. A už sa ho nik neodvážil vypitovať, keď Ježiš učil v chráme, povedal, ako môžu zákonníci hovoriť, že Kristus je Dávidov syn. Veď sám Dávid hovorí vo Svätom Duchu, Pán povedal môjmu Pánovi, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku tvojim nohám. Sám Dávid ho nazýva Pánom, ako potom môže byť jeho synom. A veľký zástup ho počúval s radosťou. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Sláva Isusu Christu. Drahí spolubratia v kňazskej službe, milí Romovia, milí diváci televízie Lux, milá mládež, milé deti, drahí bratia a sestry. Všetkých vás srdečne pozdravujem a prajem každému osobne hojné duchovné ovocie z tejto vašej romskej púte.
Iste to poznáme všetci, že niektorí ľudia sú nám sympatickejší, kým iní menej sympatickí, ba niektorí nesympatickí. Ale či sa môžeme v živote riadiť týmto citom a mať dobré správanie iba k tým ľuďom, ktorí sú nám sympatickí? Iste mi odpoviete, nie, nebolo by to správne. Prečo? Lebo všetci sme Božie deti. A máme spoločného nebeského Otca, sme si navzájom blízki. Aj napriek tomu, že si nemusíme byť vzájomne sympatickí. Dnešné Božie slovo, konkrétne svätý apoštol Pavol, ale potom aj Marek evangelista, Pavol v prvom čítaní takto nás poučuje. Všetky prikázania. A potom vymenúváva. Nesudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepožiadaš. A ktorékoľvek iné prikázanie, všetko je zahrnuté v tom jednom. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Naplnením zákona je láska. Ako tomu rozumieť? Pán Boh dal Izraelitom cez Mojžiša 10 Božích prikázaní. A Ježiš nás naučil, že všetky prikázania môžeme zhrnúť do jedného, jediného. Milovať budeš Pána Boha svojho, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a blížneho ako seba samého. Áno, je potrebné zachovávať všetkých 10, ale kto bude zachovávať toto prikázanie lásky, lásky k Bohu a k blížnemu, vlastne zachováva všetkých ostatných, všetkých 10. Lebo všetky prikázania sú vlastne zhrnuté v tom najväčšom prikázaní lásky, ktoré nám, o ktorom nám písal aj svätý apoštol Pavol Rimanom, aj Marek evangelista. Poviem príklad. Ak má manžel rád svoju manželku a miluje ju, nebude jej robiť zlé. Nebude ju biť. Či áno? Nebude ju preklínať. Nebude ju podvádzať. Všetci mi rozumiete. Všetci. Lebo je to tak. Láska vylučuje to zlo. A keď povieme, že milujeme Pána Boha, ako by sme mohli veriť v rôzne povery? Ako by sme mohli robiť rôzne čary? Ako by sme mohli preklínať, brať jeho meno nadarmo pri akýchkoľvek slovách? Ako by sme mohli v nedele a v sviatky vynechávať sväté liturgie a zostať doma pri televízore či v posteli? Vidíte? Ak povieme, že milujeme Pána Boha, znamená to, že budeme zachovávať aj všetky prikázania a že budeme milovať aj svojho blížneho. Dnes je púť romských rodín. Ktorá v poradí? Štvrtá. Výborne. Dobre, že počítate. Toto Božie slovo sa vzťahuje aj na celé vaše rodiny. Na rodičov, starých rodičov, na deti, na vnúčata. A preto, bratia a sestry, máme doma, ja verím, že všetci máte sväté písmo, pretože potrebujeme ho čítať pravidelne, aby sme poznali Ježiša Krista, jeho život
ako on žil, čo robil, ako konal dobro, aby sme mohli robiť aj my podobne. Pretože poznať Krista znamená poznať jeho slova, ale poznať aj jeho dobré skutky. V dnešnom Božom slove nám Ježiš povedal: strom poznať po ovoci, z plnosti srdca hovoria ústa. Myslím, že je to veľmi zrozumiteľné slovo. Strom sa dokonale pozná, aký je, až keď zarodí. Pretože on môže pekne vyzerať, mať peknú korunu, mať pekné zelené listy, ale poznáme ho, aký je, až vtedy, keď zarodí. Keď môžeme si to ovocie strhnúť a keď ho môžeme aj zjesť, lebo niektoré je také, že zahryzneme a všetko vyhodíme, lebo je trpké, nedobré. Po ovoci poznať strom. Tu sa nedá pomýliť, ale podobne je to aj s ľuďmi. Čo myslíte? Podľa čoho poznáme, že je niekto dobrý človek? Či podľa šiat, či podľa účesu, najmodernejšieho, podľa hamšika, či neviem, ako sa teraz striha, chlapci, mládenci. Či podľa toho, ako sa niekto pekne oblieka, ako má pekné topánky, či podľa toho, aký má pekný klobúk, alebo kravátu, alebo bradu. Ja si myslím, že všetci mi dáte za pravdu, že nie podľa toho sa človek pozná, aký je. Toto môže byť taký jeden z takých signálov, dobrých signálov, keď niekto pekne obliečený, umýtý a tak, tak to môže byť dobrý signál, ale o akého človeka ide, či o dobrého, či o zlého, poznáme vtedy, keď ten človek otvorí ústa. Nie, že by ukázal zubky, aké má, ale keď prehovorí, vtedy vlastne zistíme, čo v tom človeku je, pretože z plnosti srdca hovoria ústa. A teda môžeme tu zaradiť aj slova človeka, ale predovšetkým môžeme tu zaradiť predovšetkým tie skutky človeka. Toto je to ovocie každého jedného z nás. No, čiže aké sú naše skutky? Pohoršujeme nimi našich blížnych, alebo naopak potešujeme ich? Robíme radosť našim rodičom svojim životom, svojimi skutkami, alebo nebodaj sa musia za naše skutky a za nás hanbiť? Všetci tomu rozumieme. Všetci. A na celom svete ľudia tomu rozumia. Lebo je to tak dané, keď človek koná dobro, už povieme, je to dobrý človek. Keď koná zlé skutky, tak nepovieme o ňom, že je dobrý človek. Povieme, tak ten človek sa pomýlil, sklzol, zle bol vychovaný a tak ďalej. Milí Romovia, vy ste uverili v Ježiša Krista, tak? Slabo počujeme. Uverili ste v Ježiša Krista? To je správne. A keď ste uverili Ježiša Krista, tak váš život sa mení. A to je veľmi podstatné. A ja sám vidím veľké zmeny vo vašom živote. Zmeny v živote vašich komunít. Zmeny vo vašich rodinách. Ak ste uverili v Ježiša Krista,
Tak poprvé, máte záujem o modlitbu? Samozrejme, spoločne sa modlíte, áno? No, tak to trošku slabšie ste povedali, no a tak ešte musíte dozrievať veľa. A pýtam sa ďalej, chodíte pravidelne v nedele a sviatky do chrámu? No, to už je lepšie, no. A čo, váš manželský život je sviatostný? Dali ste si do poriadku svoje manželstva? No, verím tomu, verím. A pristupujete aj k sviatostiam, k svätej spovedi a k svätému príjmaniu? Dobre. A máte aj záujem pracovať? Fíha. No, by som ani tak veľmi nepovedal. Ale dobre, jasné. Lebo musíme si prácou zabezpečiť svoju rodinu, nie? Postarať sa, aby sme dobre žili, aby sme mali pekný domček a aby sme teda mali tam všetko tak zosúladené. A snažíte sa dobre si rozumieť teda manželia s manželkami a vzájomne rodičia s deťmi? No, vidíte, tak dobre. A dbáte o dobrú výchovu detí? No, trošku slabšie ste povedali, no ale tá usilujete sa, dobre. A teraz počúvajte. A nehnevate sa, odpustili ste všetkým a zmierili ste sa nielen s Bohom, ale aj s ľuďmi? A je to pravda? Vychádzate dobre aj so susedmi? A pozor, posledná taká otázka. Nekradnete viac? Nie. Fuh. Tomu najviac verím, pretože ste to povedali tak najsilnejšie, najmocnejšie. Dobre. Utížme sa. Poviem vám príklad. Hoci niektorí Romovia, a to zo Šarišského Jastrabia ste už ho počuli, ale ostatní hadam nie. Prišiel za mnou jeden človek, 70-ročný, a povedal: Otec biskup, ja mám 70 rokov, ale žijem iba 6 rokov. A kde ste boli tých 64 rokov? Som sa ho spýtal a on hovorí, no porozprávam vám. Viete, pokiaľ som pracoval, pokiaľ som chodil do práce, do kolektívu, ja som nepotreboval Pána Boha, neveril som v Neho. Zle som robil, krádol som, podvádzal som manželku, pil som. Jednoducho môžem povedať, že skoro všetky hriechy som páchal. A do chrámu, to bolo pre mňa miesto zatvorené. Ja som neprekročil práh chrámu. Ale keď som odišiel na dôchodok, tak raz, kráčajúc cestou, som si položil takúto otázku, takú nevinnú otázku. Kde to chceš, človeče, dotiahnuť takýmto spôsobom? A viete, to ma tak zobrala tá otázka, a ani neviem, ako po krátkom čase som sa ocitol v chráme na bohoslužbe. A to boli také anielské spevy. Ja som začal plakať. Také dačo som ešte na zemi nepočul. A potom som, jak už ľudia vyšli, som zašiel za duchovným otcom do zakrestie a som mu povedal: Duchovný otče, chcem zmeniť svoj život. Chcem sa zmeniť. A on ma trošku vypočul a potom povedal, no dobre, tak v prvom rade je potrebné, aby ste sa dobre pripravili na generálnu svätú spoveď. Viete, čo to je? No, duchovný otec sa ho spýtal, hej? A on nevedel, neodpovedal, že áno. On sa pýtal, že čo to znamená? No tak prejdete si, dal mu knižku, prejdete si 10 Božích, 5 cirkevných, 6 hlavných pravd a tak ďalej.
A teraz budete si odpovedať na tie otázky a pripravíte sa, budete spomínať v svojom živote nielen na tento rok, ale aj na minulý, aj na predchádzajúci, aj roky dozadu, na celý svoj život. A pospomínate všetko, aj toto, čo tam nenájdete v tej knihe napísané, si to napíšte a tak potom pripravení prídete za mnou, ale nie pred svetou liturgiou, lebo to bude málo času, treba prísť za mnou po svetej liturgii, aby som mal čas, aby som sa vám mohol venovať a aby ste si mohli vykonať dobrú generálnu svetú spoveď. A stalo sa, ten človek sa pripravil, prišiel, priniesol niekoľko takých veľkých papierov zapísaných. No a sadol si s duchovným otcom a začal sa vyznávať. Duchovný otec ho vypočul, povedal mu krátke poučenie a povedal: Pán Ježiš vám teraz v tejto chvíli toto všetko odpúšťa, ponára to do mora svojej lásky. Už viac neexistujú tie vaše hriechy. Dušu máte čistú, ako po svätom krste. A teraz môžete začať nanovo žiť dobrý život. Život Božieho dieťaťa. A potom tak sa usmial ten človek na mňa a hovorí: No otče, a ja som vtedy začal žiť. A je to 6 rokov od tej chvíle. A ja chodím pravidelne na sväté liturgie. A ja sa pravidelne spovedám. A ja pravidelne chodím na sväté príjmanie. A snažím sa konať dobro. A len dobro. Viete, moji najbližší si spočiatku mysleli, že mi tak trošku vedľa. Hej. Ale jednoducho, viete, ja mám takú radosť z toho života. Toto je život a nie toto, čo som predtým žil. A ja sa teším, že hoci mám 70 rokov, ale že 6 rokov žijem. A vtedy som sa ja spýtal v semplickom jastrabi, hej, som položil otázku: No a vy, Rómovia, koľko žijete? A dostal som odpoveď od jedného: A ja taký jeden rok. Druhý: A rok a pol. Tretí: 3 mesiace. A všetky som povedal: Chvála Bohu, že ste už uverili v Ježiša Krista. Chvála Bohu, že už ho poznáte, že už ste zmenili svoj život. Že doteraz toto živorenie ste zmenili za život s Ježišom Kristom. A toto je to radosné, to šťastné. To, čo naplňa človeka, lebo tak sme stvorení, bratia a sestry, nenamýšľajme si, že hriechy urobia nás šťastnými. Nie. Ešte som nevidel jedného človeka, ktorého by hriech urobil šťastným, spokojným, radosným človekom. Nie. Hriech ruinuje človeka. Hriech ničí šťastie človeka. Hriech privádza do srdca človeka nešťastie, pohromu, utrpenie, zlobu. Prečo? Pretože hriechom ťa zlý duch omotáva a robí svojim otrokom. Hriechom on ťa do svojich pazúr proste zvierava. A ty nevieš ani žiť, ani dýchať, ani sa poriadne nadýchnuť, ani byť radosný. Už nie si slobodný, ale si otrokom zlého, si v područí hriechu. A práve Ježiš Kristus nás vyslobodil, všetkých ľudí vyslobodil z jarma hriechu. A priviedol nás na cestu spásy. A tú cestu spásy nám ukazuje cirkev, nám ukazuje Ježiš Kristus. Kračajme po nej. Drahí bratia a sestry, milí Rómovia, prajem vám, aby ste žili šťastný život s Ježišom. Aby ste boli šťastní v svojich manželstvách. A som si istý, že vás bude Pán Boh ďalej žehnať,
lebo ste otvorení pre život. A to je podstatné. To sa ľubí Bohu. Lenže o deti sa treba aj dobre starať, dobre ich vychovávať, dať im vzdelanie, dať im pevný základ viery. A o toto sa zvlášť modlím pri tejto vašej štvrtej romskej púti. Modlím sa za požehnanie vašich manželstiev, za požehnanie vašich detí, za to, aby ste vedeli odovzdávať živú vieru do srdc vašich detí. Začal som tým, že niektorí ľudia sú nám sympatickí, kým iní nesympatickí, ale že to nie je dôvod, aby sme sa k jedným správali dobre a k druhým zlé. A tvrdil som, že sme všetci Božie deti, lebo máme spoločného nebeského Otca. To, ako sa máme správať, to vieme. Ale vieme o tom najväčšom prikázaní lásky. Milovať budeš Pána Boha svojho celého, svojho srdca, celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a blížneho ako seba samého. Ale vieme aj o svojich ohraničeniach, aj o svojich slabostiach, aj o tom, že nie vždy sa nám dári, že sa aj potkneme na tej ceste a že aj padneme, aj že nejakú tú ranu utržíme. A preto je potrebná trpezlivosť. Trpezlivosť v napredovaní za Kristom. Trpezlivosť. Každý deň musí mať trpezlivosť sám so sebou, ale aj so svojím najbližším, so svojou manželkou, so svojím manželom, so svojimi deťmi, so svojimi blížnymi. A keď padnem, treba hneď vstať. Čiže vyspovedať sa a znova začať konať podľa toho prikázania lásky. Milí diváci televízie Lux, milí Romovia, milá mládež, bratia a sestry, sme tu v Bazilike Minor v Ľutine. Je to miesto, ktoré je blízke môjmu srdcu, ale ja si myslím, že je to blízke aj vášmu srdcu, tak? Slabo ešte. Ešte slabo. Malo tu chodíte, preto nie je blízke vášmu srdcu. Ale tu v tejto bazilike môžeme aj dnes získať plnomocné odpustky, pretože je duchovne pridružená k bazilike Santa Maria Maggiore v Ríme. A môžeme tu získať aj jubilejné odpustky jubilejného roka. A to všetko je dobre na to, aby sme duchovne rástli, aby sme zosilňovali na duchu. A snažme sa tu prichádzať každý, aj cez rok, častejšie a otvárať svoje srdce do korán tejto Božej milosti. A buďme verní ctitelia Božej Matky, Presvätej Bohorodičky, ktorá nás všetkých aj dnes tu zhromaždila a ktorá nás vždy tak posúva bezpečne a isto k svojmu synovi Ježišovi Kristovi. Amen. Sláva Isusu Christu. Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, za najosvetnejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za slúžiacich a poslúcich v tomto svätom chráme, z našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa.
pamätaj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pre svätý kráľu, ty si z nesmiernej lásky pre našu spásu vylialo svoju krv. Zmiluj sa nad nami, udel pokoj svojej svätej cirkvi, zachovaj ju pevnú na skale pravej viery a chráň ju pred smrteľnými útokmi a nešťastím. Na príhovor blažených hieromučeníkov Pavla a Vasila i blaženého mučeníka Metoda, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si otcom každej rodiny na zemi, daj, aby sa prostredníctvom Tvojho Syna Ježiša Krista rodina stala svätyňou lásky a života a posilnená milosťou sviatostného manželstva ukázala sa silnejšou nie všetky slabosti a skúšky. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, ty poznáš cesty života každého človeka. Lukáša a Kleofáša si sprevádzal na ceste do Emaus. Zhliadni vo svojej dobrote na nás, svojich služobníkov, tu zhromaždených v tejto bazilike na romskej púti. Odpusť nám všetky naše hriechy, ochráňuj a sprevádzaj nás po cestách tohto života. Dopraj nám šťastný návrat k Tebe, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prikázal si nám, Pane, aby sme ťa milovali nadovšetko a svojho blížneho ako seba samého. Pokorne ťa prosíme, naplň naše srdcia vrúcnou láskou, ktorou k nám horí Tvoje najsvetejšie srdce. Chráň nás pred nenávisťou a závisťou, daj nám dobré a milosrdné srdce, aby sme všetky previnenia voči nám dokonale odpúšťali a so všetkými ľuďmi v pokoji a láske nažívali. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti zdáme slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. My cherubinov tajomne predstavujeme. My cherubinov tajomne predstavujeme. Thank you.
svetské starosti. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka Rímskeho pápeža, na všetkých biskupov, kňazov, reholníkov, diakonov a tých, čo svoj život zasvetili Tvojej službe, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky, na veky vekov. Predložené vzácne dary, modlíme sa k Pánovi. Múdrosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pokoje všetký. Jednomyselne vyznávali Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednu podstatu, Kristus medzi nami. Dvere pre múdrosť vnímajme. Kristus medzi nami. Jediného Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Kristus medzi nami. Stojme dôstojne a v bázni, pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť Božia, všetko.
Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. Srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi. Je dôstojné a správne ospevovať ťa, zvelebovať, chváliť ťa, vzdávať ti vďaky, kláňať sa ti na každom mieste tvojho panovania. Lebo ty si Boh nevyslovný, nepochopiteľný, neviditeľný a neobsiahnutelný. Večný si a nemeniteľný, ty tvoj jednorodený syn i duch tvoj svätý. Ty si nás z nebytia priviedol k bytiu, a tých, čo padli, znova si pozdvihol a neprestajne si konal všetko, aby si nás voviedol do neba a daroval nám svoje budúce kráľovstvo. Za toto všetko vzdávame vďaky tebe i tvojmu jednorodenému synovi i svätému duchu za všetky dobrodenia, ktoré nám sme dostali, známe i neznáme, zjavné i skryté. Velebíme ťa aj za túto službu, ktorú si sa rozhodol prijať z našich rúk. Hoci ťa obklopujú tisíce archanielov a 10 000 anielov, 600 krídy mnohooky a na perutiach sa vznášajúci cherubini a serafini. Víťaznú piesene spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, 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 Pán zástupov. Svätý, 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 svätý. Blaženými mocnosťami, láskavý vládca, aj my spievame a voláme, svätý si a presvätý, ty tvoj jednorodený syn i duch tvoj svätý. Svätý si a presvätý a veľkolepá je tvoja sláva. Ty si tak miloval svet, že si dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal večný život. On prišiel a naplnil celý tvoj plán našej spásy. V tú noc, keď bol vydaný, ba keď sám seba vydal za život sveta, vzal chlieb do svojich svätých, prečistých a nepoškvrnených rúk, vzdal vďaky, požehnal, posvetil, lámal ho a dával svojim svätým učeníkom a apoštolom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Amen. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy.
všetkých spravodlivých, ktorí vo viere ukončili svoj život. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetu, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Panu Máriu. Dôstojné všetkým sa, Pane, rozpomína nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka, rímskeho pápeža. Na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa a metropolitu Jána, a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji, v plnom zdraví statočných, nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. Ústami a jedným srdcom oslavovať a ospevovať Tvoje vznešené a veľklepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. Svetené vzácne dary, modlíme sa k Pánovi. Pane, smiluj sa. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu. A nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, smiluj sa. Slobodenie zo všetkého nášho zármutku, neva a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, smiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, smiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja, bez hriechu, prosme si od Pána. Pokoja verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, vyprosiaci jednotu vo viere a spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. A
dovol nám vládca s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba nebeského Boha Otca a povedať. Oče náš, ktorý si na Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tvoje všetky. Skloňte si hlavy pred Pánom. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený, spolu s Tvojim presvätým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky, i na veky vekov. Vnímajme Svete svätý. Vezmem kálich spásy a budem vzývať meno Pánovo. Vezmem kálich spásy a budem vzývať meno Pánovo. Aleluja, aleluja. Vezmem kálich spásy a budem vzývať meno Pánovo. Vezmem kálich spásy.
Thank you.
Spožehnaj svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Na mnoho roku, vladyka, videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeského ducha, našli sme pravú vieru, klaniame sa nedeliteľnej trojici, lebo ona nás spasila. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nech sa naplňa ústa naše tvojou chválou, Pane, aby sme ospevovali tvoju slávu, lebo si nás uznal za sme prijali Božie sveté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristove tajomstvá. Dôstojne a vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiaci celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoji a bez hriechu, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. V pokoji sa rozíďme. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v Teba. Spas svoj ľud a žehnaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi. Posvecuj tých, čo milujú krásu Tvojho domu. Osláv ich svojou božskou mocou a neopúšťaj nás, v Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu, veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel, Tebe vzdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Požehnanie Pánovo nech je na vás s Jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky, na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Yeah.
Kristus náš, pravý Boh, narodovanie prečistej svojej matky, svätých, slávnych, všechválnych apoštolov, nášho otca svätého Jana Zlatoustého, konštantinopolského arcibiskupa, blažených hieromučeníkov Pavla, Vasila i reholného kňaza Metoda a všetkých svätých. Nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Svätá Bohorodička, svojimi modlitbami sprevádzaš Prešovskú eparchiu už 200 rokov. Aj teraz sa k tebe v našej archieparchii s dôverou obraciame. Ďakujeme ti za všetky milosti, ktoré si nám vyprosila, osobitne počas rokov prenasledovania našej cirkvi. Mária, Matka cirkvi, si verná voli nášho milujúceho Otca, a chceš nám aj naďalej pomáhať. Ako dobrá matka poznáš naše radosti, bolesti i utrpenia. Prosíme ťa, stoj pri nás aj v tomto čase, ako si so svätým apoštolom Jánom verne stala pod krížom svojho syna a nášho pána Ježiša Krista. Svojimi modlitbami nás k nemu privádzaj, aby sme ho čistým srdcom dostojne prijímali v Božom slove a v Eucharistii. Žili jeho život a tak boli svedkami viery, nádeje a lásky. Amen. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca, aby sme získali plnomocné aj jubilejné odpustky. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pánu s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duši. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostupil v nebies a moc od Ducha Svätého zásnitelo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj križovaný, za vlády Poncia Piláta, bol mučený a pochovaný, ale tretieho dňa stal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca, a zasa príde v sláve súdi živý mŕtvy a jeho kráľovstvo nebude konca i v Ducha Svätého Pána Oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzáva a istá pokoná sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život do celého veku. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Udel, Pane, Svätému Otcovi, veľkňazovi Všeobecnej cirkvi, Františkovi Rímskemu pápežovi, pokoj, zdravie a dlhý život.
na mnoho dlhých a šťastných rokov. Nášmu najosvietenejšiemu otcovi arcibiskupovi a metropolitovi Jánovi pokoj, zdravie, dlhý život na mnohé a blahé roky. Poďakovať vám za to, že môžeme vidieť a zažívať, že Boh je dobrý. A aj táto púť je takým znamením a znakom toho, že Boh dal milosť aj romskému národu. Boh dáva milosť aj ten, ktorý je živý a dáva milosť svojmu ľudu. Ďakujeme za to, že môžeme aj prostredníctvom vás zažívať to, že Boh je dobrý. A tak ďakujeme za mnohé dary, ktoré cez vás môžeme prijímať. Či my kňazi, naši ľudia, vaši ľudia, a nech Pán Boh tak odmení vám už tu na zemi, ale potom v večnom kráľovstve. Nech i tak tieto kvety sú takým znakom našej vďačnosti voči vám, voči úcty voči vám, otec arcibiskup. Pán Boh zaplať. Ja by som tiež, otec arcibiskup, chcel poďakovať vám za to, že ste prevzali záštitu nad takou novznikajúcou sieťou v Savore spolu s pánom Majerským, prešovským županom. A Savore je vlastne sieť ľudí, ktorí sa angažujú v rómskych komunitách v rôznych spoločenských oblastiach, ako sociálni pracovníci, ako misijní pracovníci, ako učitelia, ako pracovníci s mládežou a v iných oblastiach. A naozaj chcem vám poďakovať za tú záštitu a chceme vás naozaj aj poprosiť o vaše modlitby a požehnanie pre týchto ľudí, ktorí sa angažujú v rómskych komunitách, aby do tej ich práce, do toho ich stretávania prišla naozaj Božia milosť, aby to prinieslo dobré ovocie pre budúcnosť Slovenska. Tak Pán Boh zaplať. Tak ja sa chcem ešte poďakovať, otec arcibiskup, za ďalších 4 kňazov, ktorí nám tohto roku uvoľňujete do rómskej pastorácii, do služby v rómskych komunitách. Ďakujeme. A chcem sa poďakovať aj všetkým kňazom, ktorí tu sú, aj ktorí tu nie sú, ktorí
nejakým spôsobom majú srdce pre Rómov a túžia im slúžiť, túžia im otvoriť tú cestu k Pánovi, k Ježišovi Kristovi, k Bohu, k pokániu, k novému životu, tak ako ste kázal. Ďakujem všetkým kňazom, ktorí takto slúžia obetavo Rómom. Ďakujeme. Chcem sa takisto poďakovať všetkým rómskym lídrom, všetkým rómskym služobníkom, ktorí vo svojich komunitách akýmkoľvek spôsobom slúžia dobrovoľnícky, nejaké angažovanie a ktorí sa naozaj pričinujú o to, aby veci v rómskych osadách mohli ísť dopredu, aby sme mohli naozaj ako cirkev spoločne rásť. A teším sa a ďakujem všetkým tým, ktorí preberajú zodpovednosť za služby. Nech vám to Boh odmení a nech môžete rásť ešte mocnejšie a nech vaša služba sa rozšíri aj do ďalších osad. Ďakujeme. Ďakujeme aj sestre katolíckej misionárke Glory Gray, ktorá každoročne prichádza tu na Slovensko, aby slúžila Rómom, aby prinášala slovo, vyučovanie, povzbudenie. Ďakujeme, Gloria. A chcem ešte tak, predtým, ako sa teda rozídeme stadialto, chcem vám teda oznámiť, že ďalší program tu v Bazilike bude pokračovať o 1:30, o 13:30. Tí, ktorí by ste chceli ešte vyspovedať, nesmieli sa pred svetou liturgiou, tak prosím, oslovte nejakého kňaza, vyspovedajte sa, využite tento priestor a čas, aby ste sa mohli zmieriť s Pánom, aby ste mohli mať čisté srdce a odísť z tohto miesta čistý, aby ste možno, že mohli začať tak, ako ten muž z kázne, svoj nový život. A teraz by som chcel poprosiť Lukáša ešte, pretože oni, kapela F6 po Slovensku, keď slúžia v rôznych oblastiach, v detských domovoch, vo väzniciach, v školách, v rôznych spoločenstvách, prinášajú posolstvo zmierenia. Tak sa páči, Lukáš. Ďakujem. Keď sme začali v roku 2007 ako kapela, tak jasne, že sme dostali aj požehnanie od vás, otec biskup, a ste pre nás takým vzorom a otcom v mnohých veciach, že sa na vás môžeme spoliahnuť. A verím, že Boh všetko riadi a taká základná vec, ktorá, verím, že posúva náš rómsky národ, je odpúšťať. Tak, ako ste to hovorili v kázni. A nám bolo veľa odpustené. Božia láska veľa prikrýva a preto my chodívame po Slovensku a hlásame toto posolstvo, že láska veľa zakrýva. To, čo ste hovorili aj vy, že ak človek má lásku, tak aj tie zlé veci prestáva robiť. Pomaly, ale isto. A tak ja by som sa chcel teraz v mene nášho rómskeho národa, aj Rómov, ktorí sú tu, ale Rómov, ktorí nie sú tu konkrétne a možno pozerajú televíziu Lux, odprosiť za rómsky národ vás Slovákov, vás ako zástupcu cirkvi a požiadať o odpustenie tých zlých vecí, ktoré sme urobili, lebo jedno viem, že ak to neurobíme teraz, tak určite to niekedy v živote budeme musieť urobiť, aby sme mohli vojsť do Božieho kráľovstva a my to chceme urobiť teraz. Tak ja prosím všetkých Slovákov, vás ako hlavu cirkvi tu na Slovensku, ako nášho pastiera a zástupcu mnohých kresťanov, aby ste nám odpustili každú lenivosť, každé smilstvo, každé rúhanie, to, keď sme sa vysmievali z vás, Slovákov, každé podceňovanie. Prosím, odpuste nám, že sme sa uzatvorili a nepustili vás medzi nás. Odpustite nám každé bitky, hnev, hádky, preklinanie, čarovanie, okultizmus,
Odpuste nám, že sme chodili po mestách a veštili vám, že sme nežili podľa Božích pravd, ale že sme sa poddali diablovi a on vládol v našich životoch. A to sme prenášali aj na vás. Odpustite nám, že mnohokrát sme vás pobúrili, či našim vzhľadom, našim správaním. Prosíme, odpustite aj to, keď sme neboli pre vás vzorom, keď sme nepracovali. Odpustite nám. Ja tiež by som chcel mene nás, Slovákov, poprosiť vás o odpustenie, pretože aj z našej strany nebolo všetko v poriadku. Aj zo strany štátnych predstaviteľov, aj zo strany predstaviteľov cirkvi si myslím, že celkom sme nesledovali tú Božiu vôľu. Lebo nestarali sme sa o vás v minulosti tak, ako by sme sa starať mali. Nevenovali sme sa vám duchovne. Možno, že tiež bolo také zaznávanie, a to sú cigáni. A možno, že aj preto jednoducho, že nebolo dostatok kňazov a že venovali sme sa tým, ktorí prichádzali do chrámu. Teda aj vy odpustite to, čo bolo zlé z našej strany voči vám. A pri každej svätej liturgii sa modlíme, aby Boh bol k nám milosrdný. A on vylieva svoje milosrdenstvo plnou mierou, plnou priehršťou svojej dobroty a lásky do našich srdc. Ale jedno žiada, aby sme prvnež vstúpime do chrámu, aby sme prvnež ideme obetovať Bohu tento dar Ježiša Krista, Božieho Syna, jeho nekrvavú obetu, aby sme najprv vedeli odpustiť všetkým, voči ktorým máme čosi v svojom srdci. A preto to odpustenie je skutočne na mieste vždy. Ale zvlášť dnes, keď ste to tak vyprovokovali, alebo keď ste to tak nazvali, že aby celý národ vám odpustil. Iste, modlím sa za vás, táto svätá liturgia bola vaša, vám obetovaná, za vás osobitne, za každého, za vaše rodiny. A poviem úprimne, že sa vám teším, že ste sa schopili a že žijete nový život, začínate žiť nový život. A že táto cesta, táto vaša snaha s Božím požehnaním, s Božím milosrdenstvom prinesie aj svoje zrelé ovocie, dobré ovocie. A že ľudia, všetci, aj tá majoritná spoločnosť, Slováci, budú vo vás vidieť ochotných ľudí, ktorí budú pracovití, ktorí budú sa snažiť pomáhať, ktorí budú viesť poriadne svoje domácnosti, ktorí budú dobre vychovávať svoje deti. Viete, raz nás bude súdiť nie spoločnosť, ale Boh. A vlastne stále by sme sa mali stávať do jeho prítomnosti a pýtať sa: Pane, dobre robím, idem správnym smerom. Nemusím to počuť od blížneho, ale keď si dám tú otázku vo svojom srdci, hneď počujem, čo mám robiť, ako mám kráčať. Teda žehnám vám zo srdca, odpúšťam a prijímam vaše odprosenie a aspoň za tých, ktorých, na čele ktorých stojím, aspoň za nás grécko-katolíkov, môžem smelo povedať, že vám
odpúšťame a že vás prijímame do svojich srdc a že sa za vás modlíme a že vás nevylučujeme zo svojich spoločenstiev, zo svojich chrámov, že vlastne sa tešíme, že spoznávate Ježiša Krista, ktorý je záchrancom, vykupiteľom a spasiteľom všetkých ľudí na celej zemi. Nie len Slovákov, ale aj Rómov, samozrejme. A k tomuto vzájomnému zmiereniu, odproseniu a k prijatiu Božieho milosrdenstva, Božej pomoci vám teraz udelím požehnanie Svätého Otca, ktoré mi bolo darované, keď som žiadal o plnomocné odpustky pre tento jubilejný rok. Bola mi na taká zvláštna výsada, že pri takých výnimočných príležitostiach môžem udeliť arcipastierske požehnanie Svätého Otca. Takže otvorte svoje srdcia a prijmite teraz toto požehnanie a cez to požehnanie aj všetky Božie dary a milosti, ktoré vám vyprosuje naša nebeská Matka, ktoré vám chce udeliť z pokladnice cirkvi Ježiš a ktorými vás chce naplniť Duch Svätý. Narodovanie svätých apoštolov Petra a Pavla, narodovanie našich slovanských vierozvestcov svätého Cyrila a Metoda, narodovanie našich hieromučeníkov Pavla, Vasila, reholného kňaza Metoda. Nech vás, vaše rodiny, vašich blízkych, vašich chorých, vašich drahých požehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Všetkým radom duchovenstva, všetkým našim otcom, bratom, sestrám, všetkým tu prítomným veriacím, všetkým Romom, udel, Pane, pokoje, zdravie a dlhý život na mnoha ja i blaha ja lita. Tak by som chcel pozvať všetkých vás, ktorí ste tu, a televíznych divákov, aby sme si navzájom aj tú záverečnou piesňou, ktorú budeme spievať, žehnali. A vy nám, možno cez televízne obrazovky, my vám odtiaľ z Ľutiny, aj všetkým, ktorí túžia a chcú vstúpiť do tohto zmierenia medzi našimi národmi. Nech vás požehná.